prvý jarný deň. Detko Večerníček má práce, toľko sa len do nôh a do rúk v práce. Kam dám lístie? Do kaluže. Kam dám kalužu? Von z dvora. Ešte musím dať dnes do poriadku prvú jarnú hriadku, povie si usilovný detko do tretice. Dážď prší z neba a dážďovky zo zeme, poučuje sliepka kohúta. Kohút sa však zachoval ku svojej učiteľke nevďačne. Joj, či sa sliepka nadula. Nechce kohúta ani vidieť. Ako si sliepku udobriť? Obrátil sa kohút na skúseného detka. Tu pomôžu iba prvé jarné kuriatka, poradí detko. Natratal som sa ako balón, odfukuje kohút. Po takom hustom daždi dážďoviek treba si ísť pohovieť na bidielko. Počuj, Havko, čo je s detkom? Opýta sa psa mačka Polárka. Naplánoval si toho na jeden deň mnoho. Aj dvor, aj jarček, aj hriadku. Nič to, pomôžeme mu. Na riľovanie sme sa nenarodili, usúdi pes. Na to je ako stvorený krt. Čo sa deje? Nič zvláštneho. Či by si reku nepomohol detkovi Večerníčkovi s hriadkou? Keď len to, povie krt a hneď sa dá do toho. Keď detko vidí, že je hriadka okopaná, hneď je po únave. Aha, kameň, povie pes. Aha, myška, povie mačka. Ako si mačku udobriť? Pýta si pes radu od svojho pána. Tu pomôžu iba prvé jarné mačiatka. Na detka si zase sadla jarná únava. Treba mu pomôcť. Lenže my na hrabanie nie sme, povie pes za oboch.
Do hrabania sa najviac hrabú kohút so sliepkou. Hej, Hydina, prišla vaša hodina. Detkovi treba pomôcť. Keď len to, povedia kohút so sliepkou. Keď detko zbadal, že je hriadka pohrabaná, hneď bolo po únave. Bolo by ju treba poliať, vraví jarnou únavou zmorený detko Večerníček. Bolo, veru bolo, rečú detkovi pomocníci. No hneď prvé jarné kvapky z nich razom zmili všetku jarnú únavu. V daždi sa každý schová, vysloví mačka slová. No detko Večerníček vie svoje. Keď sa jarný dáždik leje, vtedy záhradka sa smeje.